Víťaz základnej časti hokejovej Slovna v Extraligy a uradujúci majster tým HC Košice zvládol vstup do úvodného štvrťfinálového stretnutia proti týmu HK Nitra podľa predpokladov a zvíťazil aj keď tesným výsledkom 4-3, o ktorý sa v poslednej minúte riadnej hracej doby postaral domáci Jaroslav Kristek. Po tom, čo domáci ako prvý inkasovali a to v 11. minúte z hokejky Štumfa, ale do konca prvej časti sa im podarilo zápas otočiť. V 19. minúte zásluhou vyrovnávajúceho gólu Dejla a v zápätí na to aj presným zásahom Zálešáka. V prostrednej časti sa presným gólom v 28. minúte presadil opäť Miroslav Zálešák a bolo 3-1. Prišla ale 36. minúta a za hostí znižoval Korhoň, aby sa o necelé 4 minúty postaral o nerozhodný stav 3-3. Zápas ako prvý zhodnotil tréner hostí Branislav Okuliar. Tak toto sú zápasy play-off, je to vždy o góle a je to od začiatku až do konca vyrovnané a ten zápas bol otvorený až do poslednej minúty. Videli ste všetci, že dostali sme gól v poslednej minúte a bohužiaľ ten zápas sme prehrali. Názor pridal aj asistent domáceho trénera Pavol Zúbek. Nebolo to ľahké stretnutie, začali sme dosť krčovito, viazla nám rozhrávka, ťažko sme sa dostávali z tretiny, dostali sme po chybe gól, čo ešte supera pozbudilo, ale aj cez to všetko sa nám podarilo ísť v druhej tretine do vedenia na 3-1, bohužiaľ zase sme to nedokázali udržať a ísť do poslednej tretiny s náskokom. Myslím si, že tá posledná tretina bola to hra na jednu bránu. Vytvorili sme si kopu príležitostí a myslím si, že ten gól prišiel zaslúžene a sme ten zápas vyhrali. Zápas hodnotí Ľubomír Korhoň, ktorý sa za necelé 4 minúty postaral o dlhotrvajúci nerozhodný výsledok 3-3. První třetinu si myslím, že jsme byli lepší tým, do té 15. minuty určitě. Škoda, že jsme tam nedali, myslím Garib, Salih, škoda, udělal to dobře, ale bohužel mi to chytil na 2-0 a už by ten zápas se odvíjel trochu jinak. No. Pak jsme dostali dva takový lacinější, nebo jeden z té spoza brány, že na 1-1, to nás trošičku hodilo za zpátky. No. Potom už si myslím, že chvíli jsme poslali na koně ty Košice 3-1 a pak zase se to otočilo, 2 gólama jsme vyrovnali, no a dokonce už samozřejmě je to opatrný, že je to playoff, každý hraje víc zezadu, nechce udělat tu chybu. No. A bohužel tam spadl jeden takový gól, no, 2 minuty před koncem, že? Minutu a půl. 2 presné zásahy si na svoje konto pripísal aj domáci Miroslav Zálešák, ktorého góly fanúšikov naštartovali. Ten prvý zápas býva vždy ťažký a chvála Bohu sme ho zvládli, aj keď v tej poslednej minúte, aj keď sme vedli 3-1, oni zrovnali na 3-3, ale tu sa hrá na zápasy, nehrá sa na výsledky alebo na góly alebo tak a hrá sa na zápasy víťazné a my ten prvý krok sme zvládli. O víťazný zásah sa v 59. minúte postaral Jaroslav Kristek a zariadil v ťažkom zápase pre domáci tým víťazstvo. Očekávali sme to, že Nitra bude hrát hodně nepříjemný hokej, vrátili se jim zranění hráči, poslední zápasy 4 vyhráli, takže určitou sílu mají a navíc proti nám nemají co ztratit. Na nás asi projevilo, že to byl první zápas, asi všetci očekávali, že to vítězství a nebylo to pro nás lehké, ale zvládli jsme to a myslím si, že nám to pomůže. Prvá tretina vyšla domácim, ktorú vyhrali 2-1. V tej druhej triumfovali hostia tiež výsledkom 2-1 a záverečnú prehrali 1-0. K týmto situáciám sa vracia hostujúci Ľubomír Korhoň. Je to škoda, protože takový zápas vyrovnaný s Košicema se jen tak nehraje, že? Jako dalo se to dotáhnout do prodloužení, no tak skúsime to hodit, když to pôjde těžko za hlavu a jdeme do dalšího zápasu. No. Miroslav Zálešák si po svojich 2 presných zásahoch vychutnával aj ďakovačku od publika, za ktorú priamo zo striedačky aj poďakoval. Tak určite, ja som bol zvyknutý aj z Skalice, tak to vždycky robili, že po góle alebo tak kričali a tak určite to poteší, no ale hovorím, playoff je jedno, do tej góly dá a my sa musíme vlastne sústrediť na tie víťazstva. V prvom štvrťfinále dal Zálešák 2 góly a tak nás zaujímalo, či to bude v druhom zápase hat-trick. To ťažko povedať a ja hovorím, určite človek ide s tým do toho zápasu pomôcť mužstvu nejakým tým gólom alebo tak, ale nejako takto dopredu hovoriť, čo bude alebo tak, hovorím, musíme dobre zregenerovať a pripraviť sa na zajtra. Čo možno očakávať v druhom štvrťfinálovom stretnutí prezrádza domáci Jaroslav Kristek. Počítám, že budou Nitra hrát stejně, my se musíme poučit z těch chyb, které jsme bohužel udělali. Myslím, že se podíváme na videu a musíme to zlepšit. Druhé štvrťfinálové stretnutie medzi Košicami a Nitrou sa začína dnes o 18. hodine. Pre Hornet Rádio Matúš Hudák.